den a tak ďalej. Vítam vás zase ja a sme tu na skákacom hrade. Sme babetka. Babetka! Čaute, môžeme a tak ďalej. Aj on ide natáčať. Kopíruje môj pozdrav. A vítam vás ja, môjho kanálu Tony Nie. TV. Vezmi si svoje. Ozriem sa vám, keď vyjdem. Ešte sme nedoskákali, ale je tu prča. Je tu prča. 3, 4, 3. A ja samozrejme, keď budeme tak inde. Čus. Ja som už vyšiel, ale iní ešte tam oni skáču. Ideme sa na nich pozrieť. Tam sú nuby. Nevedia hrať vôbec futbal. What? Hej, ideme si pozrieť tam Giedravku, uvidíme sa, keď tam budem. Takže čus, už sme tu. Pozrite sa na to. Kámo, to je dobre veľké. A tam ten. A ten si prdo. A znova. Ale hlavne s tou vodou by bol momentálny problém, aj že majú vrtačky. Nie. Celkovo pokiaľ sú mokré, to neviete, lebo majú takú vodu. Aj to nikto nejde natáčať. Ježiš, to je zlaté. Nastav mi toto skôr. Dobre, vidíme sa, keď mu to nastavím, takže zatiaľ čauke. Je to pekné však. Vidíme sa na tej tripke, takže zatím čaute. Tu, na tripke. Nevidíte ma počuť asi cez neho, takže sa uvidíme, keď budeme inde a ja mu nadstavím. Dobre, takže vidíme sa, kde bude ticho. Čus. Tak takto to všetko vyzerá. To mám pre mňa záujem. Neviem, kde šli ostatní, vidíme sa, keď budeme pri Erikovi a Janovi, Citronovi. Klik. Po kofolku. Ide byť práve sokoliarské vystúpenie, tak keď to bude, sa vám ozvem. Čaute. Ináč tu som ja, hej, aby ste ma videli, takže to som ja. Takže uvidíme sa, keď to začne. Čaute. Sa zhromažďujú na to sokoliarské vystúpenie. No. Pozrite si môj kanál. Takže toto je to sľubované video, ktoré som vám slúbil. Takže uvidíme sa, keď to už konečne začne. Už som to sľuboval. Takže uvidíme sa už, keď to skutočne začne. Čaute. Vidíte, tam je tá vidieť Sokolianov. Áno, to je mláďa. No vidíme, čo predvedú. A ideme potlesk. To je taký, ako sa tomu vraví. Ako sa vraví tomu takému tlieskaniu iba? Alebo tak, neviem. Fake. To nás učiteľ vie. Tak ale to nás nikoho to nezaujíma. No dobre, a tam je to... Z Banskej Bystrice. To je podobné, nie? Banská Bystrica a Považská Bystrica. Mňa by len zaujímalo, že... Kde ideš? Kde ideš? A my si Sokol z Banskej Bystrice. To boli, to neboli efekty. Ale znelo to ako Barney. Musím sa naučil. Citron natáča tiež. On je asi ako gamer, keď má zahalenú tvár skoro. Tá už ide hovoriť. To keď si nikoho nezaujímajú, chceme vidieť akciu, takže sa uvidíme, keď bude nejaká akcia. Čus. Hej. Sova. Malá. Mláďa. Sova, ktorá tu teraz je pred vami, je plamienka driemavá. Adam. Zidam. Ak môžem poprosiť, keby ste umožnili trošku kolegyne, aby mohla prechádzať po tribúnach pomedzi vás, nech môžu Dravca a Sovi preletiť aj tesne popri vás.
Rozpätie krídel takejto plamienky dosahuje okolo 80-90 cm. Váhu Zase keď bude lietať sa ozvem. až 400 gramov. Uj. A obloví aj vtáky do veľkosti arabice. Uhu. Bam. Ako môžete vidieť, som spotený. Deti, čo myslíte, kde bude žiť takáto plamienka? V jaskyni. Bude žiť skôr niekde v lese alebo niekde pri ľuďoch? Kto vie? Zase keď si to preskočíme. Sení. Hniezdí prakticky všade tam, kde je sucho a teplo. To som nezastihol. Aha. Takáto plamienka je schopná každý rok dostať. Pardon. Á, kebyže dá taký freestyle medzi tomu. La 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 la. Teraz si môžete všimnúť, že dravce a aj sovy Majú vriti. Dokážu počítať na slovo, ale nie sú ani ako počítač, dokážu ich naprogramovať. Pokiaľ sa dravcom spolupracovať s nami nechce, je to s nimi niečo podobné ako s deťmi. Jednoducho spolupracovať nebudú. To si môžete všimnúť aj teraz na našej jezde. Práve pri takéto prípady by sokoliar mal byť veľmi trpezlivý človek. Veľmi často sa stane, že dravec sa niekde na strechu. Čo myslíte v komentároch? Zíde či nie? Uvidíme. Hasiči, kde ste? Uvidíme. Bije nám všetkým srdce. Taký náš skupinový rekord je 9 hodín. Áno, presne takto. Ešte raz. A? Kašlite na ňu. Nie, musia byť trpezliví, dám ruku a príde. Keď sa pozriete na tvár Je tma, nesvieti na ňu slnko. svojím tvarom a Takže možno čo zíde? Všetci nám buší a srdce. dva plamienky, ktoré sú otočené opačne. Práve podľa toho dostala svoje meno plamienka. Deti, a čo myslíte, podľa čo dostala meno Driemava? Á, keď pôjde, tak potom. Aj TV Liptov. Aha, bude na našom kanáli. Môžete vidieť TV Liptov, ak budete. Dobre. Tak čo, zíde? Vidíte či nie? Všetky nám bije. O plamienke To sa no, hovorí, nekopíruj. že to je najväčšia sova na svete. Nekopíruj. Teraz si ukážeme Čo, ešte uvedom jednu sa, vec. hej? Tentokrát Nekopíruj, to bude dobre? najväčšia, ktorá žije u nás v našej prírode. Skúsi mi niekto povedať, čo to bolo? Á, nezíde. Je tu bubobko. Výrskalný po našom, latinské je to bubo. Okrem skál, ich však môžeme Najväčšia sova. 3 kg má a 3 až 4 a 1,80 m. Dá sa pohľadkať, vidíme sa tam. Nejdem dolu, je tam veľa detí. Keďže lovia za šrávno, lovia cinky. Ako prvého si predstavíme dravca, Takéto zábery len tak nevidíte. budete dávať na stromoch pri cestách. Idú si po prachy. Uvidíme sa zase na prípke. Takisto je Uvidíme sa. Toto diel bude na viacej časti a uvidíme sa v tej druhej časti. Čus. Autá, ktoré